Ja milujem blšaky. Ty si celý blšák. Toto je burza, rozumieš? Tu sa investuje. Dobrý deň. Carmen, ten úplne vyzerá ako ten, čo som ti dal po babke. Aký? No ten, čo si strátila. Jaj, ten, čo mi ukradli. Drop, get down and walk out. Rock out. To máme šťastie, že môžeš investovať naspäť do rodiny. Dobrá investícia je tá opakovaná. Investujte preto pravidelne do fondov alebo akcií s nami. Ukážeme vám, ako na to. Fiobanka. Pre každú jazdu. Fio. A ak chceš vidieť ďalšie trblietavé poklady z našej videotéky, tak investuj trochu svojho času a klikaj sem. Sem. Alebo sem. No aj brúško. Ježiš, to je pekné. Ale necháš to, málo máš toho doma. Hej, a to je... Ty ma zrujnuješ. Je... A